Dobre, lepšie to nebude bez rozcvičky. Takže ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions. Dneska tu máme video, kde pobežím cez mesto, konkrétne cez Bratislavu. A toto video, keď teraz točíme, tak deň predtým som mal narodeniny, takže do komentáru napíšte, koľko si myslíte, že mám rokov. A na ďalší deň od vydania tohto videa k tomu, kto uhádne, dal srdiečko. Toto video točí Jakub z týmu J4JumpForJesus. Takže dole v popise budete mať jeho kanál, určite to tam pozrite, na konci videa vám to ešte znova pripomeniem, takže ideme na to video. Teraz idem pekne na pódium sa ukázať tu pred 4 ľuďmi, pardon, 20. Neskočí pekný, taký pekný. Prajus! A môžeme pokračovať ďalej. Ešte chvíľku, tu poďme skákať, tak nám začne vyhadzovať. Bol si dosť približený a už sa otáča. Hej, poď, po celto. Poď tam. A poď niečo, poď. Už ide. Je to dobré? Hej. Prosím? Toto všade kamery, poď. Dobre, chyba veci zoberieme a ideme. Chceš ešte raz, alebo... Takže teraz idem pokúsiť sa o túto stenu. Už som ju raz v jednom vlogu šplhal, alebo dával wall climb. Je trošku vyššia, ale len oždibec. A som zvedavý, na koľka tý pokus to dám. Preto na to sú tak zďalky úplne. Nech tam je vidieť aj ďalšia stena. Uh-huh. Je tak? Takže teraz je takáto a ideme vyskúšať. Uvidím, koľko pokusov. To ťa tam asi nebolo počuť, ale... Myslíš? Neviem, no. Máš taký zlý mikrofón? Uh-huh. Ale dotkol! To musím dať. Prvý pokus. Závesa. Kolena! Moje kolena! To mal vážne kolena. Jaké kolena? Ničo neviem.
Takže máme tu záver videa, tu je Kubo, už ste ho isto videli v nejakých videách, točil mi toto video, takže pokiaľ by ste chceli vidieť ďalšie parkourové videá, tak pozrite jeho kanál a jeho tým. Vždy, keď natáčam, tak mi idú mušky do krku. Neviem, to mám zelené tričko. Takže ak chcete si pozrite, máte ho dole v popise. Ak sa vám toto video páčilo, musíte mu hodiť like, dajte odber na tento kanál, dajte aj im odber. Zdieľajte to, napíšte dole do komentáru, koľko si chcete s vám rokov, koľko, kto si typne správne na ďalší, ja im dám srdiečko. Takže sa majte a čau. Čau.